Úlohou skauta je vidieť a zhodnotiť. Byť úprimný, hoci sa vystavuje riziku, že nie každý s ním musí súhlasiť. Skauti v podcaste pracujú na popredných postoch známych scouting webov. Aby bola prípadná diskusia relevantná, rešpektujeme navzájom svoje názory. Ďakujeme. Čaute všetci, moje meno je Šimon Čop, som šéf-redaktorom blogu Oh My Haki a vítam vás pri sledovaní a počúvaní historicky prvého Young Guns podcastu. Young Guns, to je asi najlepší názov, aký mohol tento podcast dostať. Mladé pušky zo sveta scoutingu sa totiž to budú baviť o mladých puškách zo sveta hokeja. Súčasťou podcastu však bude nie len to. V každom jednom vám prinesieme zaujímavý rozhovor a ďalšie veci, ktoré, verím, určite oceníte. Ďakujeme našim priateľom za ich nezištnú pomoc. Jakubovi Harmaňašovi za tvorbu loga a ďalších vizuálnych vecí a Štefanovi Gáborovi za tvorbu audia, zvučiek a veci okolo toho. Ak nás chcete podporiť aj vy, neváhajte a využite našu možnosť podporiť nás cez náš Patreon. Určite vaša pomoc neostane bez odozvy a neostane neodmenená. Pred pár dňami sme vám prostredníctvom sociálnych sietí dali možnosť uhádnuť, kto bude prvým hosťom nášho podcastu. Či ste to dokázali, na to sa teraz spoločne pozrieme. Poďme na prvú tretinu nášho podcastu. Tak ako ste už podľa mojich indícií možno uhadli, tak našim prvým hosťom v našom novom podcaste je niekto, na koho dokonale pasuje tá definícia mladá puška, a to je Juraj Slavkovský. Juraj, vítaj. Ahoj, zdravím všetkých. Ďakujem, že si prijal pozvanie. Ešte než začneme, tak ako ťa zvyknú volať kamaráti alebo rodina, keď sa s tebou rozprávajú, aby som vedel, ako ťa môžem oslovovať? Tak asi Juro alebo... Ďuri, myslím, že Miško. OK, ďakujem. Tak kým začneme, aby sme mali takú uvoľnenejšiu atmosféru, tak ako sa máš? Aký máš dneska deň? A tak presne dneska konečne dobrý deň, keďže môjmu spolubývajúcemu Samuelovi Kňažkovi prišiel výsledok, čiže môžem ísť trénovať, čiže som celkom spokojný s dnešným dňom zatiaľ. Super. Tento rozhovor by som začal... takou časťou, ktorú ja osobne som nazval grilovačka, to znamená, že my si to takto trošku rýchlo predstavíme takými rýchlymi otázkami a tvojimi rýchlymi odpovediami. Tak začníme. Kto je tvoj hokejový vzor? Auston Matthews. Obľúbený klub v NHL? Toronto Maple Leafs. Akú hudbu počúvaš pred zápasom? Asi všetko, čo ide v šatni, a nejakú špeciálnu nemám. A máš radšej leto alebo zimu? Zimu. Aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Tak moje najobľúbenejšie jedlo asi bude pizza. Obľúbený šport mimo hokeja? Tak rád si zahrám florbal. Ale tak aj futbal môže byť. A posledná taká otázka v rámci grilovačky. Či si zadaný? Áno. No, tak dúfam, že teraz to nevypnú všetky, celé ženské osadnictvo nášho publika. Dobre, tak to bolo také krátke predstavenie prvé a my môžeme ísť na ďalšie otázky. Tak začnem tento rozhovor tak, čo týka súčasnosti a tvojho pôsobenia vo Fínsku. Určite by ma veľmi zaujímalo, či vieš rozprávať po fínsky. Akože snažil som sa to naučiť, ale musím povedať, že to nie je veľmi ľahké, čiže zatiaľ ešte neviem. A ani základy nejaké, že ahoj, ako sa povie, alebo... Tak ahoj, no tak to sa povie napríklad môj, ale tak to je asi najviac, čo by som zo seba dostal, keďže je to celkom ťažký jazyk. Teraz je vlastne 27. januára a ty si od konca majstrovstiev sveta juniorov ešte nehral súťažne, tak či vlastne môžeš objasniť, prečo? Tak stala sa mi taká jedna zaujímavá vec, no... Vrátil som sa z majstrovstia a vlastne mal som povinný COVID test, ktorý mi z neviem akého dôvodu vyšiel pozitívny. Ale tak som musel ísť samozrejme do 10-dňovej karantény
ale bolo také zaujímavé, keďže ja som nikoho vlastne nenakazil, s kým bývam doma, ani nikto okrem mňa to nemal a ja som nemal žiaden príznak. Čiže toto bol dôvod a aktuálne som prišiel do Fínska a hneď ako som prišiel na druhý deň, išla naša juniorka do karantény. V kabíne vlastne teraz sme sa dozvedeli, že aj bývaš so samým Kňažkom, ale tak si s ním aj v kabíne medzi hráčmi. Tak či sa vám stáva také, že sa chcete o niečom tak porozprávať, povedzme, že na tajňaša, tak prepnete na slovenský mod a idete si svoje? Tak to je, myslím, že sa to určite stane. Stáva sa to dosť často a väčšinou ja prídem za ním, alebo on príde za mnou a tak dvaja si pokecáme bez toho, aby nás niekto počul, aby to náhodou niekomu nevadilo. A spoluhráči si z vás preto, neviem, nejako asi vás nedoberajú, alebo nejaké, nemajú k tomu pripomienky, že čo vy tam dvaja zase? Tak majú pripomienky hlavne k slovenskému jazyku, keďže im to príde dosť divné, ale myslím, že my máme pripomienky k ich jazyku ešte väčšie, čiže je také vzájomné. To je pravda. Si spokojný s aktuálnou sezónou a vyvíja sa podľa tvojich predstav? Tak nie som úplne spokojný, aj keď som dosť spokojný s tým, že som dostal majstrovstvo sveta, ale myslím, že na klubovej úrovni by moje posunenie mohlo byť ešte lepšie, tým, že som aj neodohral veľa zápasov kvôli nejakým iným problémom a aj teraz kvôli tomu covidu, ktorý ma vlastne nám pravdepodobne na mesiac vyradil, síce už som 2 týždne nehral a nasledujúce 2 týždne ešte asi ani nebudem hrať. Čiže bol by som rád, keby som mal odohrať všetky zápasy, no ale tak stávajú sa aj horšie veci v živote, myslím si, čiže stačí cez to len prejsť a myslím, že všetko bude dobre. Jasne. Ako vlastne ešte, keď môžeš objasniť, ako funguje nejaký tvoj život vo Fínsku, čo sa týka bývania, čo sa týka možno školy a podobných vecí? Tak nie je to nič zložité, by som povedal, tak čo, ako ráno vstajem na tréning, od pondelka do štvrtka máme každý ranný tréning vlastne, tak príjem domov o tej 10:00 potom, idem si večerou pospať a potom si spravíme obed. A potom ideme na vlastne na poubedňajší tréning, myslím, že takto to funguje celý týždeň, až dokým nepríde víkend. A to je vlastne, tam máme dva zápasy väčšinou, niekedy tri alebo teda jeden, teraz podľa toho, ktoré týmy sú v karanténe a ktoré nie sú. No a vlastne tak školu riešim online. Je to také ťažšie, ale myslím, že sa to dá zvládnuť. Aj mi vychádzajú dosť v ústrety. A neviem, čo ešte dodať. Myslím, že... Dobre, ďakujem. A ešte, keď už si v tom Fínsku, tak čo sa ti na Fínsku najviac páči? Ja myslím, že tu je taký pokoj. A aj teraz, ako je ten COVID, tak je taký väčší kľud, by som povedal. Neriešia to tu tak, ako určite to tu riešia, ale myslím, že není to tak, nemá to taký vplyv na ľudí tu na. A Fínsko je kraj na tisícich jazier, tak asi si už mal možnosť zahrať na niektorom z nich hokej? Tak nie, lebo ja bývam pri oceáne, čiže my nemáme tie jazera tak blízko, ale máme také umelo vytvorené ihriska a tam si chodíme zahrať s chlapcami aj teraz. Sme si boli ešte cez víkend. Dobre, to by bolo asi všetko, čo sa týka Fínska. Určite ľudí zaujíma tá atmosféra, ktorú si zažil na majstrovstvách sveta juniorov. Tak vlastne určite by ma zaujímalo, že po skončení play-off NHL sa mnohí sťažovali na tú edmontonskú bublinu. Tak vy juniori vlastne ste tiež zažili bublinu, tiež v Edmontone. Ako to tam prebiehalo, aké si mal z toho pocity? Tak myslím si, že to nebolo nič, čo by sa nedalo zvládnuť podľa mňa. Asi každý si to prispôsobil tak, ako jemu to vyhovovalo. Čiže testovali nás každý deň, myslím, že to už na to sa dá zvyknúť. Jedine, čo možno tak veľmi často sa nám opakovali raňajky a obedy a večere, čiže boli sme občas toho nešťastní a každý si vedel objednať jedlo vlastne na hotel cez nejakú tú náškovú službu, čiže dalo sa to zvládnuť, nemal som s tým nejaký problém. A tam ste bývali na izbách po sami? Áno, každý býval sám na izbe. A čo si robil, aby si sa nestvokol z toho, že si tam sám na izbe? Tak väčšinou ja som sa snažil dostať na izbu až večer, keďže sme mali kongresovú miestnosť, kde sme trávili veľa času ako celý tím.
Čiže väčšinu času som strávil tam a keď som sa už dostal večer na izbu a bol som tam sám, tak som bol aj celkom rád, že som sám na tej izbe a mohol som si už oddychnúť. Mhm. Jasne. Rozprával som sa napríklad nedávno v rozhovore s Davidom Mudrákom a on veľmi si pochváľoval ten slovenský kolektív na majstrovstvách sveta, tak čo ty môžeš povedať, či to bola naozaj tá najväčšia sila Slovákov, ktorú tam mali? Tak určite to bola naša najväčšia sila. Myslím, ja už som akože dlho nezažil takýto kolektív reprezentácií, ako sme mali teraz. A myslím si, že do budúcich rokov môžeme na tomto stavať určite. Spolu so Šimonom Nemcom a Filipom Mešarom ste boli vlastne traja 16-roční. Teba, myslím, že väčšina ľudí vnímala ako jedného z najlepších útočníkov. Šimon Nemec dokonca dostal ocenenie ako jeden z troch najlepších slovenských hráčov. Ako ste vy, ako takí skutočne veľmi mladí hráči, dokázali, alebo ako ste sa dokázali vysporiadať s tým tlakom, ktorý na vás bol na takom veľkom turnaji? Tak ja si myslím, že to akože nebolo, určite to bolo ťažké pre nás, ale tak snažili sme sa to nepripúšťať, že sme najmladší. Myslím, že každý sa snažil hrať svoju hru a určite sme tak nedbali na nejaké tie komenty, že sú najmladší, musia ukázať, ja neviem, čo na okolo. Čiže myslím si, že sme sa s tým vysporiadali všetci veľmi dobre a dosť sme sa tam užili. Ešte posledná otázka, čo sa týka tejto asi trojice. Že jedna fotografia z roku 2016, ktorú tam dal, tuším, tvoj otec, keď si boli spolu s Šimonom a Filipom na turnaji v Chicagu, tak či vlastne to ste sa tam stretli ako nejakou náhodou, alebo vy už ste sa tak, že poznali od detstva, alebo ako to je? Tak to vlastne to HMS, čo je a vlastne aj bolo predtým, tak sme sa stretávali chlapci, chodili sme spolu na turnaje po Európe, no a vlastne už od detstva. Od malá a hlavne s Filipom sa poznáme, predsa on hral za Poprad a za Košice, čiže sme hrali od 5. 6. triedy pravidelne proti sebe. A potom aj Šimon bol chvíľu v Poprade, čiže sme sa, áno, ako už hovorím, sme sa poznali ako menší. Uh-huh. Dobre, to je toho taký druhý okruh otázok a ešte by som sa spýtal niečo ohľadom teba. Viem, že už určite túto otázku dostávaš často, ale keďže už si v našom podcaste, tak to nesmiem vynechať, že keď sa človek pozrie na tvoj nejaký profil niekde, tak zistí, že máš v podstate stále 16 rokov. 192 cm nie je, aspoň pre mňa teda nie je až taký, že neviem čo, ale oficiálne máš 99 kg, neviem, či to stále platí, ale či, neviem, čím ťa krmia, alebo ako to je, že vlastne takto rastieš? Ja sám neviem povedať, akože čím to tak je, proste ako som za to určite rád, že som taký veľký a si tým dosť pomáham v rôznych situáciách a neviem, nič také špeciálne asi nepovedám, a ako každý iný sa stravujem, no a proste iným sa to asi vyplaví stela rýchlejšie a mne sa tak rýchlo vyplaví, čiže jasne. Čiže si za to, si na to hrdý, na to, na tú svoju stránku fyzickú v podstate. No. Uh-huh. A aj to nejako svojou voľou, neviem, akože čo sa týka posilovne a tak, nejako reguluješ, akože chceš skutočne ešte pribrať, alebo to nechávaš tak, tomu taký voľný priebeh? Tak akože nechcem nejak extra pribrať, ale skôr sa snažím udržiavať tú váhu, ako mám teraz, ale myslím si, že ešte mám dosť rokov a na to, aby som sa zväčšil, čiže myslím, že ešte nejaké tie kila pribudnú, ale podľa mňa sa dá zvyknúť na všetko a keď sa cítim dobre takto naladiť, tak myslím, že nie je čo meniť. Uh-huh. Často sa hovorí, že človek skôr je povedať o svojich zlých vlastnostiach ako o dobrých, tak ja tu takto teraz sa ťa spýtam takú otázku, že čo považuješ za najsilnejšiu stránku svojej hry? Tak asi si myslím, že tú hru pri Mantinelli a no a takú tú fyzickú hru pri Mantinelli a myslím, že potom aj nejaké to vykorčovanie z toho do brany a aj tá hra pred branou potom. Uh-huh. Sleduješ súčasné dianie v hokeji?
Určite áno, po celom svete. A hrou ťa prirovnávajú niektorí skauti k Marianovi Hossovi a napríklad hovoria tebe, že si že si najväčší talent Slovenska od Gáboríka, tak či ťa takéto reči skôr nejako dostávajú pod tlak, alebo či ťa motivujú? Tak pod tlak ma to myslím nedostáva, skôr ma to ako motivuje, ale určite sa na tom viacej, ako by som to povedal, že pobavím, že v 16 roku idú prirovnať niekomu, kto je v hokejovej sieni slavy, myslím, že to je také no, prehnané, ale na druhej strane som za to rád, že ma niekto spomína s takými menami a budem sa snažiť k ním niekedy dostať. A posledná ešte otázka v rámci tohto kola druhého, tohto rozhovoru. A čo je hlavný cieľ, ktorý by si chcel v svojej kariére dosiahnuť? Tak asi držať sa pravidelne v NHL, odohrať tam niekoľko sezón a chcel by som si raz šiahnuť na Stanley Cup určite. Mhm. Ešte sme, my sme taký trošku taká trošku záľudná partia v Oh My Hockey, keď robíme s tými, čo robíme tento podcast, a sme si tak povedali, že každému nášmu hosťovi dáme taký nakoniec taký ľahší kvízik. Mám tu 8 otázok a tým budeš mať za úlohu si vybrať číslo, tá 3 čísla od 1 do 8 a tým si vlastne vybereš svoje otázky. Takže ťa poprosím prvé číslo od 1 do 8, aby si mi povedal. 6. 6. Kto vyhral Stanley Cup v roku 2020? Kto vyhral Stanley Cup v roku 2020? Naposledy, no. Tampa Bay. Výborne. To si potvrdil, že to sleduješ. OK, druhé číslo? 3. 3. To je trošku z histórie. Či vieš vymenovať krstné mená bratov Šťastných? Peter. Pavol. Ne, Pavol nie. Ešte máš jeden pokus, lebo boli traja. Neviem. Také známe slovenské hokejové meno Marian a Anton. Uf, tak to by som nevedel. Máš jedna jedna skóre a ešte poslednú otázku. 8. 8. Je Samo Kňažko držaním hokejky ľavák alebo pravák? Ľavák. Ľavák, výborne. Tak to tu bol... máme 12 hokejok, tak hádam. Aha, to je... tak to hej, no. No dobre, tak teda celkom dobre si sa udržal v tejto našej previerke. Ešte raz ti ďakujem za to, že si prijal pozvanie do tohto podcastu a verím, že keď si bol, na to, že si bol prvý, tak si sa výborne akože uviedol a verím, že tým nejako motivuješ aj ďalších, ktorých pozveme do podcastu. Tak prajem ešte veľa šťastia do sezóny a do ďalšej kariéry a snáď sa ešte niekedy uvidíme. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Vítajte v druhej tretine podcastu Young Guns. Moje meno je Jakub Zurko a budem vás druhou a tretiou tretinou sprevádzať ako moderátor. Na moje otázky bude odpovedať môj slovenský kolega, scout portálu Dobrý prospekt, Samuel Tyrpak. Vítaj, Samo. Hello. A tiež náš český kolega, scout portálu Recruit Scouting, Kuba Hromada. Vítaj, Kuba. Ahoj všem. Tak poďme rovno do druhej tretiny. Juraj Slavkovský je považovaný za generačný talent slovenského hokeja. Otázka na asi skôr na teba, Samo. Prečo dostal túto nálepku generačného talentu? No tak, prečo dostal? Je to jeden z najlepších talentov, aké sme mali, hej. Ofenzívne dominoval už vo veku 13 až 14 rokov u nás na Slovensku v juniorských kategóriách a po presunení do Fínska exceloval medzi staršími hráčmi a patrí medzi jedných z najlepších prospektov pre draft 2022, ktorý je považovaný za jeden z najlepších ever. Takže preto je tam ten faktor toho, že má výšku, má a taktiež má technické schopnosti, ktoré väčšinou hráčov jeho výšky nemá. Je technicky nadaný, má skvelú strelu, má skvelé prihrávky a
Musí sa zlepšiť v korčulovaní trochu, to príde s časom, ale jeho inteligencia a jeho herné schopnosti sú na úrovni hráčov, ktorí sú menší, ale zároveň má on tú výšku, tú váhu, tú mužnosť, ako skauti niekedy zvyknú hovoriť. Čiže preto by som povedal, že patrí veci tie najväčšie talenty. Na majstrovstvách sveta juniorov teraz vzniklo aj zaujímavé porovnanie s tým, že tam bolo viac hráčov zo Slovenska, ktorí budú pri spomínaní draft u nás k dispozícii. Samozrejme môžu vyskočiť ešte ďalší. Bol tam na majstrovstvách Filip Nešár a Šimon Nemec. Aké vidíš najväčšie rozdiely samozrejme medzi ofenzívou a defenzívou v ich hre? Slavkovský je po väčšine ofenzívnych hráč, je to útočník, ktorý defenzívne tam ešte niečo chýba. U Šimona Nemca to je iné. On je ten prototyp two-way obrancu moderného, ktorý vie riadiť presilovku, vie ofenzívne zahrať, má skvelé prihrávky, skvelé čítanie hry, ale zároveň má skvelé defenzívne schopnosti, má elitný gap control, čo je v podstate kontrola šancu medzi ním a útočníkom, kde si skvelé kontrolovať hru 1-1 z obranného pohľadu. A taktiež má skvelú prvú prihrávku z obranného pásma, čiže je to ten typický moderný obranca, ktorý dokáže aj defenzívne zahrať, byť spoľahlivý a aj dokáže vytvoriť ofenzívu. Ako sme mohli vidieť na mesto za svet na juniorov, kde mal, myslím, 4 alebo 5 bodov. 4, myslím, ano, že asistencie. A ešte ten Filip Mešár, ktorý bol taktiež útočník a pravidelne hral, teda hráva v rámci našej ligy. Tak on je energický útočník, malý, menšieho vzrastu, ale má energiu za asi tak troch hráčov. Nebojí sa ísť do kutového ihriska. Nemá ešte tak skvelú strelu vyvinutú, ako čakám, že bude mať v ďalších rokoch, rozvinie. Ale je skvelý playmaker a má ten pekný štýl, kde síce nemá výšku, ktorú by mnoho ľudí očakávalo od hráča na úrovni NHL napríklad, ale má tú bojovnosť, tú energiu. Čiže patrí jeden z tých hráčov, ktorý si mnoho internetových scoutov obľúbi, kvôli tomu, že nikdy, on keď sa zakusne, tak už nepustí. V podstate, čiže predchádzajúcej tretine sme počuli rozhovor práve s Jurajom Slavkovským, ktorého teraz spomíname. A on v rozhovore spomenul, že zatiaľ nie je veľmi spokojný so svojou sezónou v rámci klubu. Možno otázka aj na oboch. Čím to podľa vás je? Keďže na majstrovstvách sveta sa mu pomerne darilo. No ťažko říct, ja Juraj úplne presne neznám ako osobu, takže teoreticky by to mohlo byť i podľa bodů. Viem, že v 18 loni hodne dominoval. Vlastne hral, myslím, že asi 4 zápasy za 20 v TPS. Letos jsem ho viděl snad jednou, protože TPS jsem viděl jenom jednou a v tom závodě jsem myslím, že zrovna nebodoval. Je tam zbíral 8 bodů, co jsem se koukal za 13 zápasů, možná chtěl dominovat víc, ale úplně bych na body jako nespěchal. Všichni jsme viděli, že hraje dobře, hodně se zapřel fyzicky, bych řekl, že možná se dostaneme k Byfieldovi nebo tak, ale jak je Slavkovský vyvinut, jak je vysoký, tak jak rychle vyrostl, tak úplně například na přátelacích proti Česku, tam v prvním zápase bylo to někdy v červenci, tuším, nějaký to střídení. Tak ten první zápas nebyl úplně ideální, že až v tom druhém ukázal, jak umí využít své parametry. A myslím, že to může být jeden z těch důvodů, proč není spokojený. Taktiež jeden z dôvodov môže byť jeho rola, keďže u Dobre Prospekt som sa bavil s fínskym scoutom našim a že Juraj Slavkovský hráva nejakú štvrtú formáciu po väčšine a malo ice timeu, čo dosť zamrzí v jeho prípade.
ale preto je možno aj ďalší krok za morie pre neho, netuším. To uvidíme v lete. Sa pridajú ďalšie diskusie, ale čo sa týka herného, môže sa zlepšiť hlavne jeho korčulovanie. Možno preto nie je až tak spokojný, keďže niekedy to vyzerá, že na Finov trochu nestíha v tej U20. Ale stále je to nesmierne kvalitný hráč a nie dokážem pochopiť, prečo nehrá vyššiu rolu. Ale ako som hovoril, bavil som sa s finským scoutom a on mi povedal, že hrá štvrtú formáciu a po väčšine teda veľmi málo minút, čo možno to je dôvodom, prečo je nespokojný sezónu. Pre chvíľko sme to spomínali, mimo toho samozrejme Juraja Slavkovského aj Šimona Nemca s tým Filipom Mešarom. A ako sme hovorili, obaja pravidelne hrajú aj pred majstrovstvami juniorov, aj po nich hrajú pravidelne v našej Tip Sport Lige Mešar v Poprade a Šimon Nemec v Nitre. Myslíte si, že im majstrovstva sveta juniorov pomohli vo vývoji? Dajú niečo majstrovstva sveta tak mladým hráčom v tak mladom veku? Jednoznačne. Hlavnú vec, čo dajú skúsenosti proti starším, lepším hráčom a nejaký iný pohľad na ten timing, ktorý oni majú v lige, na ktorý sú zvyknutí. Keďže išlo o menší ľadový povrch, išlo o tá veľkosť toho turnaja, ten tlak na nich, keďže boli jedni z najmladších hráčov na turnaji. To všetko pomôže rozvinúť ich hru. A mohli napríklad vidieť v akcii Kanaďanu, ako môžu napredovať v svojej hre. Môžu sa od nich, môžu na nich pozrieť, OK, musím spraviť toto, aby som sa posunul na tú úroveň, tak budem pracovať na tomto. A hlavne u Šimona Nemca ten timing na menšej ľadovej ploche bude podľa mňa kľúčový v ďalšom priebehu jeho vývoja, keďže na Slovensku jeho timing je skvelý, ale predsa len je to iné v zámori ako u nás. A je dosť inteligentný hráč. Čiže ak si dokáže fakt presunúť tie svoje skúsenosti z majstrovstva sveta na do toho ďalšieho vývoja, tak mu to môže výrazne pomôcť. A počuli sme už viacerých zdrojov, že Mešar pôjde do Zamoria v lete. A ja som sa bavil osobne so scoutmi tiež, so scoutmi CHL, tak je o ňoho veľmi enormný záujem. Čiže mu to tiež môže, mu to a pomohlo získať nové týmy, ktoré o ňoho mali záujem. A B, taktiež nejaké skúsenosti práve s tým menším ľadovým povrchom, s inými, nejaký ten timing, ako sa hrá na menšej ploche a tak. A to bude, ak sa objavia na majstrovstvách sveta juniorov viackrát, čo predpokladám, že bude, tak to môže byť veľmi prospešné pre nich. Ako sme mohli vidieť v minulých rokoch, pre obrancov je to dosť kľúčové. Videli sme to pri Erikovi Černákovi, ktorý hral 4-krát na majstrovstvách sveta juniorov, podobne ako očakávam, že Nemec bude hrať. Čiže hlavne ten timing, tie skúsenosti a tak. Kuba, možno pre teba tá istá otázka, možno to nemusíme fixovať práve len na tých dvoch, troch spomínaných Slavkovského, Mešara a Nemca, ale možno tak globálne, keby si to mal zhodnotiť, že čo tak mladému hráčovi najviac dá, tak tá účasť v už tak mladom veku na tých juniorských majstrovstvách sveta, kde sa stretáva s tými staršími hráčmi v priamom súboji. No práve ako říkáš, samo určite to srovnání s tými nejlepšími hráči, třeba od 3 roky staršími, kteří jsou třeba jen pár měsíců nebo pár dní od nástupu do NHL a vlastně by se dalo říct, že tady ti hráči za 2 roky budou dominovat v NHL, takže se vlastně srovnáváte úplně s těmi nejlepšími na světě. A mnohdy to bývá i tak, že tady ty hráči hrajou
v Evropě, většinou je to teda v Česku a na Slovensku, ne úplně významný role v seniorských týmech. A najednou jdou do týmu, kde můžou dostat víc prostoru. Ten hokej je jiný, mohou se tam víc vyřádit, víc můžou sedět na svoje dovednosti. Neříkám, že zapomenu na obranu, ale hodně se orientovat směrem dopředu, protože to je prostě charakteristická juniorského hokeje. A jak už, ať už je to u Mešára, který sice odehrál jenom dva zápasy, protože se trenér rozhodl tam nasadit víc fyzicky vyvinutý hráče proti těm týmům, kde prostě Slovensko potřebovalo bodovat, tak jak už je to jiné Slavkovský nebo v Česku Jiříček se Svozilem. Tady to srovnání je pro ně hrozně důležitý. A i když si řeknou, že fůha, ten je dobrý, musím se zlepšit, právě jak říkal, v tomhle samo, tak i to je mnohem důležitější. Na druhou stranu jim to dodá i trochu sebevědomí, že, jak jsme viděli, hlavně u Němce, že ty souboje neprohrával, nebyl vůbec špatný v nich, takže ať už zůstane na Slovensku nebo bude pryč, tak to mistrovství prostě nemůže nikdy uškodit. Dobre, poďme teraz do českého výboru a konkrétne k obrancovi Stanislavovi Svozilovi. Kuba, viac menej otázka skôr na teba, ale môžete sa samozrejme vyjadriť obaja. Ako by si ty charakterizoval jeho hru celkovo? Samozrejme, ber do úvahy aj majstrovstva sveta, aj samozrejme ligu. A poď, máš slovo. Myslím, že to môžeme chopiť obaj dohromady, jak extraligu, jak mistrovství světa, že Svozil hrál jak na mistrovství světa, tak v extralize, tak prakticky stejně, jenom na mistrovství světa jeho hra víc vynikla, protože dostal větší porci minut a vlastně proti juniorským hráčům je logicky lepší než proti seniorským. Hraje velmi dobře dopředu, hraje velmi dobře dozadu. Letos se hodně zaměřil na bránění, velmi dobře používá svoji hůl, k vypíchávání puku i na jejich odebírání, ale také vlastně odstavení soupeřů, což je v tomhle malém věku nebo útlém věku docela rare, aby dokázal hráč přehrávat silnější soupeře. Jeho největší mínus je sebevědomí, kdy on teď ho sice nabral, řekl bych, že po mistrovství světa se jeho hra trochu změnila, že i víc podporuje útok, nebojí se trochu víc riskovat a ty risky mu vychází. To na začátku sezóny se úplně říct nedalo. Zbytečně občas hledal složitější řešení, než by musel. Pokud právě vyhledával ty jednodušší řešení na začátku zápasu, což je bylo pak docela charakteristické pro ně, že pokud v první třetině udělal tři jednoduché přihrávky, jenom poslal puk za bránu na druhého beka, tak ve druhé a ve třetí třetině mohl být nejlepším hráčem na hřišti, protože si věřil do sebevědomí. A právě tady to je pro něj nejdůležitější, to sebevědomí v té hře. A takže nechci ho porovnávat s ostatními obránci, nebo můžeme ho porovnávat s ostatními obránci pro draft, ale myslím, že se nestratí vůbec. Velmi dobrý hráč. Hovoril si, že herně se posunul, že zameral se aj viac v této sezóně na tu defenzivu a celkovo se zlepšil, ale utrpela tým jeho produkcia. Vysvětlili si to právě tím, že se viac zameral na tu defenzivu, na tu defenzivní prácu, jako na ten útok? Je to možný, ta jeho role se zase tak nezměnila, on pořád hraje ten třetí obranný pár, že pár obránců v Kometě se vystřídalo. Na druhou stranu Kometě odešli někteří útočníci a jejich třetí a čtvrtá léna je poskládána hodně z mladých hráčů, takže ta produktivita naklesla jenom Svozilovi, ale celkově Kometě, která se najednou vlastně z českého naprostého lídra, kde prostě neříkám, že vždycky skončili v elitní trojici po základní části, ale letos jsou ty výkony dost na houpačce. Takže bych to přisuzoval jo, v defensivní hře, na kterou se zaměřuje víc, což je docela unikátní, protože tady ten pokles bodů a zaměření se na obranou hru je typický pro hráči, kteří jsou draftovaní. A vlastně jim v nových NHL týmech dá nějaký cíl a většinou obránců je to obranná hra. Takže si myslím, že Svozil je v tomhle trochu napřed. A to, že dal jeden gól, myslím, nějakých, nevím kolika zápasech, to bych kecal, je to asi lehce po 20. Myslím, že 19 je to aktuálně v dnešním dnu. Tak bych to vůbec neřešil, jako budu o produkci.
Dobre, myslím, že tému majstrovstiev sveta juniorov z pohľadu Slovenska a Česka by som uzavrel takou úplne poslednou otázkou na oboch z vás. A spomínali sme tu viaceré mená, aj z jedného, aj z druhého výberu. Ale skúste povedať možno len jedno meno z oboch výberov, že kto vás najviac prekvapil. Mimo tých spomínaných hráčov, alebo ktorých sme tu spomínali, alebo kto zahral tak na štandardne, na svoje schopnosti, od koho sa to možno až tak neočakávalo a prečil sám seba aj svoje schopnosti. No, v Česku hodne expertu bol hodne překvapený a nadšený z Martina Langa, ktorý vlastne přidal na turnaj ako 13. Nakonec skončil v první léně a skončil ako nejlepší český hráč, takže u něj prostě je to asi největší překvapení a nejlepší hráč českého týmu. Ale jelikož ho říkají všichni, tak bych zaměřil se sám na sebe, kdo mě nejvíc překvapil. A musím říct, ač trochu nerad, že to byl Filip Kofer, kterýho jsem řadil do jaksi škatulky neoblíbených a hráčů, kteří hrají zbytečně velkou roli v týmu. A hrál přesilovky, hrál většinou první, druhou lineu, hodně ztrácel puky, byl takový nevýrazný, v osobních soubojích taky ztrácel a teď před turnajem se smířil se svojí rolí trochu jinou. Hrál čtvrtou lineu, čím vlastně říkám, že celý český tým byl taková čtvrtá linea, protože se zaměřoval hodně na pocivou práci, na rychlý protiútoky, na jednoduchou hru. A v tom byl Kofer velmi dobrý, takže jestli se naučil hrát takhle, teď to vlastně dotáhnul až do extraligy, takže za mě asi Filip Kofer. Takže za slovenského Oleksi Michlucha, keďže patrí medzi najlepších hráčov, čo sa v hadzovaní týka na majstrovstvách sveta juniorov. A taktiež odvádzal skvelú robotu defenzívne, ale aj ofenzívne, aj keď body to až tak veľmi nedokazujú. Hral skvelo. Bol dosť byť na to, že má 177 cm, bol dosť fyzický. Dohrával súboje pri mantineloch a patril medzi najaktívnejších hráčov našich a jeden z najdôležitejších článkov ako ofenzívy. Takže povyhrával dôležité vhadzovanie, ale aj čo sa týka defenzívy s jeho schopnosťami. Čiže nečakal som, že bude až tak dobrý, preto prekvapenie. Dobre, tak druhú tretinu máme za sebou, poďme do tej tretej. No a v nej sa presunieme do sveta. A zostaneme tak trošku aj pri tých majstrovstvách sveta juniorov. A poďme na meno Jaroslav Askarov. Mala to byť veľká brankárska hviezda šampionátu, ale majstrovstvá sveta mu z pohľadu výkonov asi až tak nevyšli. Čomu pripisujete takéto v úvodzovkách zlyhanie Askarova? Ja by som skôr povedal, že to bolo nejaké tímové zlyhanie viac jak Askarovové, keďže ten systém, ktorý hrali Rusi, bol v podstate 80. roky sovietský hokej. Mať stále puk a nestarať sa o to, čo bude, keď ho nebudeme mať. A to spôsobilo to, že Rusi robili v obrane veľké chyby, nechávali Askarova na sucho v podstate po väčšine zápasov, čiže na to, ako hrali systém, hral celkom v pohode. Samozrejme, sú tam veci, ktoré sa dajú o mnoho zlepšiť. On je brankárom, ktorý je dosť riskantný a ktorý niekedy sa až príliš spolieha na svoj talent v bránke, necháva a podpozične potom nestíha, ale podľa mňa hral dobre. Skôr ten jeho nevýrazný výkon patril k tomu celkovému nevýraznému výkonu z pohľadu Rusov na majstrovstvách. Vidíš to podobne, Kuba, alebo máš na to možno nejaký iný názor? Ja vidím to takřka podobne. Je to sice druhý mistrovství juniorů, kde Askarov úplne nenaplnil tu svoji pověst toho generačního talentu. Můžeme to možná přisuzovat tomu užšímu kluzišti, tím, že on
a skoro hodně sází na tu svoji dynamiku, na tu svoji mobilitu, že z jedné tyče na druhý velmi rychle, tak prostě na uším kluci ještě musí být o něco rychlejší. Ale na druhou stranu ruští obránci mu zase tak moc nepomohli, takže vidíme v KHL, vidíme všude možně v Rusku, že Askarov je prostě skvělý golman a myslím, že ačkoliv úplně nezazářil, tak můžou být na švelu klidně. Jasné. V rámci semifinálového súboja medzi Kanadou a Ruskom vznikol aj súboj medzi draftovou 11, práve Askarovom, a draftovou až 212, Devonom Levym. Víťazne a so shoutoutom z tohto súboja vzýšiel Levy. Na tých čísel nemalo byť opačne? Alebo tam práve zohrala rolu presne to, čo ste hovorili, ten systém tej hry na tej ruskej strane a potom na tej kanadskej? Ako Devon Levy sa tam v podstate celý turnaj stával na hlavu, keď trebalo, ale väčšinou mu Kanada mala jednu z najlepších obran hráčov týka, tak aj systémovo, že dovolovali veľmi malo šanci a ešte viacej veľmi malo šanci z toho vysokorýchadného priestoru pred brankou, čiže čistili to tam, Levyovi pomohli nesmierne v tomto dosiahnuť, v podstate byť najlepším brankárom turnaja. Čiže malo by to, podľa predpokladov by to malo byť opačne, ale systém je systém a to sa aj, systém je všetko. Přesně tak, já si myslím, že spíš než souboj obran, teda souboj golmanů, to byl souboj obran, kde prostě kanadská obrana možná nebyla tak fyzická jako ta ruská, nicméně vůbec nepouštěla nejenom Rusy, ale jakýkoliv tým do svého obraného pásma, tak prakticky nikdy. A už jenom statistika scoring chances, kdy Levy odchytal, myslím, že o jeden zápas víc než Askarov, tak čel 69 nebezpečným střelám a Askarov 98, a to byl o zápas míň, takže jenom to dokazuje, že ne vždycky brankář může za svůj nepovedený výkon, i když neříkám, že byl nepovedený, tak prostě ta obrana spíš rozhodla než nějaký draftový žebříček. Koho z brankářů z majstrovství světa juniorů byste ještě, výkony kterého z brankářů byste ještě vypíchli, skloňovalo se hlavně jméno ještě potom Spencera Knighta, ktorý vlastne dotiahol Američanov aj k titulu, tak možno jeho meno by ste vypichli, alebo koho ešte, kto vás ešte možno nejakým spôsobom prekvapil, očaril? Tak to príjemne ma šokoval Šimon Hladkoci u nás. Podal neskutočne skvelé výkony vo všetkých zápasoch, ktoré odohral, a v podstate dal nám šancu bojovať o to semi, o to štvrťfinále. Skupiny. Čiže za mňa prekvapil Látkovci. Neviem, či to bude pokračovať takto ďalej. Aj v klube. Ale príjemne prekvapil. A bude taktiež schopný byť jednotka budúci rok. Čiže o to lepšie. A Spencer Knight, ako si spomínal práve. Jeden z najlepších talentov sveta. Brankárskych. Aj keď sa o ňom veľa nehovorí, keďže je práve zatienený buď Askarovom, alebo tento rok Wallstedom, tak patríme. Ja som pre mňa patríme medzi jedných z najviac kontrolovateľných brankárov v prvom kole, ktorí boli draftovaní, keďže väčšina je takých, že má skvelý, je super talent, ale má nejaké hrúbky, ktoré sa tak ľahko nedajú opraviť. Spencer Knight je v podstate bezchybný vo väčšine prípadov, až na ten prvý zápas, ktorý odohral. Čiže mne sa veľmi páči aj jeho výkon. Celkovo po väčšina jednotiek, ktoré boli na šampionáte, odohrali skvelý šampión, až na pár nesvetlých výnimiek. Čiže... Kuba, možno tvoj názor na brankárov a na výkony? Zůstanou u Knighta a jak zmínil jsem o ten první zápas, byl úplně jako fakt strašlivý, to bylo hrůza, ale jenom to, jak
se z toho dokázal sebrat a jak odchytal celý byl turnaj, ukazuje, jak velký golman to je. Podle mě, kdyby nebylo prvního zápasu, tak je vyhlášen nejlepším golmanem. Levi sice dostal mnohem méně gólů, na druhou stranu, čelila, čem to bylo. Přesně tak. Ale jak říkal samozřejmě Cernek, to je skvělý golman. Za 2 roky věřím, že mu obrovsky bude dělat 2. Co se týče ostatních golmanů, určitě nemůžu nezmínit Šimona Latkociho. Já jsem ho prakticky vůbec neznal, nevěděl jsem vůbec, kdo to je skoro. Myslel jsem, že Samuel Hlavaj bude jednička, asi tak jako většina slovenského národa. A zachytal skvěle, myslím, že si řekl o draft. Je to určitě možný. I on byl podle mě jeden z těch nejlepších golmanů na turnaji, možná to vůbec nejlepší. Teď mu při přechodu do Chicago Steel se mu velmi povedl první zápas, druhý už tolik ne. Takže bude zajímavý ho sledovat i nadále. A jestli někoho zmíní, tak Jesper Wollstedt a Kari Pirojnen jsou takový 2 jména, které mi zůstaly v hlavě. Jo. Môžeme sa ešte pobaviť o jednom veľmi zvláštnom mene, ktorý vzniká pre nasledujúci draft, a je to Brent Clark, ktorý aj vďaka korone, aj z celkovou situácii, ktorá momentálne vládne vo svete, hrá na Slovensku. Jak sa to vôbec mohlo stať, Samuel, že potenciálna jednotka draftu hrá svoju poslednú sezónu pred draftom na Slovensku? On má pôvodne ísť do Švédska alebo do Fínska pred začiatkom sezóny. To spadlo kvôli nejakým problémom medzi klubmi. A následne a vidíme viacero hráčov z OHL prišlo na Slovensku, hlavne do Mikuláša. A tak Clark prišiel na Slovensku, ja som to absolútne nečakal, pre mňa to prišlo ako veľmi šokujúca informácia. Čakal som, že ak niečo, tak možno Česko, kde by ho dostal, kde by mal ešte väčšiu možno šancu ukázať sa pred svetom. Ale nesťažujem sa. Naplňa prognózy na Slovensku zatiaľ. Všetko, čo sa mi v jeho hre páčilo, tak sa mi v jeho hre páči aj u nás. A všetko, čo sa mi nepáčilo, sa mi nepáči ani u nás, čiže pokračuje tam, kde prestal. On v jednom z rozhovorov, ktorý som postrel, mal vyjadrenie, že bol prekvapený rýchlosťou a silou hry v lige. Je to pre vás niečím prekvapujúce, alebo je to práve ten spomínaný rozdiel medzi tým juniorským hokejom a tým mužským, tým seniorským? Ja si myslím, že je to práve tým, a myslím, že je úplne jedno, kdyby hral ve Švédsku, v Česku, na Slovensku, ve Slovensku, tak proste ten rozdiel juniorský, seniorský hokej je všude. A to, že nemá 20 bodů za 12 zápasů, je proste ukázka toho, že je to fyzičkejší a je to proste pro Clarka náročný. Vôbec nikdy neměl tu konfrontaci se seniorským hokejem. Tomu to přisuzuju. Takže nedivím se, že to řekl. Myslím si, že byl trochu ve výšinách, že tady bude dominovat, respektive v nových sankcích. A ono se to prostě, neříkám, že se to neděje, on hraje velmi dobře, možná první 2 zápasy se mu moc nepovedly, ale tak to se asi dalo čekat. Nedivím se, že to řekl, ale mohl to očekávat. Keď sme sa bavili o ňom ako o potenciálnej jednotke draftu, tak potenciálnej aj preto, že tých kandidátov na tú jednotku draftu je pomerne dosť. Čo už v minulých rokoch určite nebolo zvykom. Môžeme spomenúť Owena Powera, Aturatiho, Luka Hughesa a ďalších. Je ich fakt dosť. Je to dosť nezvyčajné. Je to tak silný ročník, alebo nie je tak dominantná tá jednotka? To druhé. Aký je váš názor? Nie je tak dominantná tá jednotka? Je... Ten ročník nie je až tak dobrý. Povedzme si úprimne. Nie je tam žiadny high-end hráč, ktorý bude dominantný prvý center, alebo dominantné krídlo, alebo trebárs obranca, ktorý bude
hrať 25 minút na zápas s výnimkou možno niektorých malomien, ktoré sú dobké. Ale je tam, ale ten draft je dosť hlboký, čo sa týka hráčov do roli a do toho stredu formácie. Čiže napríklad máme Atureti, Matthew Beniers, všetko, William Eklund, kandidáti na prvé miesto v drafte. Tak všetci hráči sú, nebudú, to môžu, ale podľa mňa nebudú do prvých formácií, ale skôr do tých druhých, tretích formácií, ktoré, a fakt budú tí hráči, ktorí budú hrať na presilovke, špecialisti. Čiže je to otvorený ročník, z toho povedal, že tam nie je doslova dominantná jednotka, ale všetci hráči sú na prvých 10 až 15 hráčov sú v podstate na jednej linii a už len sa bojujú o to, kto bude trochu vyššie, kto má aký atribút, ktorý môže niečo priniesť a ktorý má nejaké negatíva, ktoré má a tak. Čiže z toho pohľadu je to veľmi otvorený ročník a mne sa to veľmi páči. Takto. Kuba, ešte možno aj tvoj názor na tie jednotky. Hrozně nerad říkám, nebo slyším, že je to slabý draft, protože mi to hrozně nefér vůči těm hráčům. Prostě je to vyrovnaný draft a proto to má takový ohlasy ve světě, bych řekl. Není tam sice žádný Hughes nebo Lafreniere jako v posledních dvou letech, ale už to řekl samo, pro nás draftový nadšence hrozně skvělý sledovat tu širší špičku. A že reálně kolik men bude bojovat o tu jedničku, fakt to může být 8, možná i 10 men, a jestli bude draft, jestli se teda uskuteční, což doufám, že jo, a do poslední chvíle nebude jeden velký favorit, tak to bude jeden z nejlepších draftů, který budu moc kdy sledovat, takže na to se hodně těším. Bude se následovat, jak například my, a bude mať někoho na prvom městě a bude draftovaný z 9. města a naopak. Přesně tak, přesně tak. To je pekné. Toto. Čiže. Tak, presuňme sa už viac k tej NHL a k mladíkom, ktorí v nej žiaria, sa asi nedá povedať o niektorých, ale určite tam hrajú. A je to, jeden z nich je aj posledná draftová jednotka, práve spomínaný Alexis Lafreniere. A ten zažíva, no nepoviem to ja, povedzte to vy, aký zažíva vstup do nového ročníka? Rangerovský. Podobne ako Kapokako minulý rok. Herne vyzerá v pohode. Čísla nasvedčujú o opaku. Ale je to všetko o tom, akú rolu dostal v týme. Čiže nehral až tak veľmi vysokú rolu. Hral skôr na začiatku sezóny prvých 4-5 zápasov hral v tretej formácii. Čiže na draftovú jednotku trošku slabšie. Potom ho presunuli do vyššieho útoku, ale zas povedzme si úplne New York Rangers nie sú najlepším tímom na svete, čiže dosť sa trafí ofenzívne. Podľa mňa herne je v pohode, zvyká si na tú rýchlosť, na ten timing na úrovni NHL. Nikdy nebol defenzívne skvelý, čiže by som nečakal nejaké ohromné výsledky z jeho strany. Môže sa to zlepšiť, bude a bude sa to zlepšovať, ale podľa mňa vždy v pohode. V pohode. Přesně jak říká samo, v pohode je úplne typický nebo charakterizující výraz pro jeho vstup do sezóny. Není zážný do útoku, není úplne tragický v obraně. Je přesně jakoby průměr teď NHL, bych řekl, v různých grafech a statistikách to potvrzuje. A co srovnání s Kapem Kakem je dost skvělý. Já jsem teda očekával, že se to nestane a že naopak Lafreniere pozvedne Kaka a budou spolu hodně dobří. To se úplně neděje, ale myslím, že prostě to, když se odpůtám o to, že je to draftová jednička, tak hraje dobře, relativně. Jeho čas přijde. Bude to body prídu. Body prídu. A bohužel si myslím, že pravé body je tak jeden z těch vykřičníků, který nad ním visí z pohledu expertů a z pohledu fanoušků. Že se diví, že nemá prostě tolik bodů, ale fakt bych, herně v pohodě. Neřešil bych to prostě vůbec.
Veľmi zaujímavé meno medzi nováčikmi. Majú vo svojom kadri aj má vo svojom kadri aj Minnesota Wild. A je to už hviezda minulých rokov, ale v KHL, Kirill Kaprizov, ktorý prišiel do NHL ako už v podstate hotový hráč. Ale môže zautočiť práve na tú Calder Trophy. A teraz je to otázka, môže, ale zasiahne bude. Do tej, bude tam v tej najvyššej špičke? Aká je vaša prognoza? Myslím, že teď je úplne na vrcholu, že asi tak, kde by skončila sezóna, tak bych řekl, že to vyhraje Kaprizov, když tam je pár konkurentů. Je extrémně skvělý do útoku. Jeho ofenzivní schopnosti, už je prostě vidět, že hrál několik sezon v KHL, že to není 18-letý mladík, který vstoupí do seniorského hokeje. Je vidět, že už je otrkaný, ví, jak se má kde pohybovat. V tomhle prostě napřed oproti všem nováčkům, kteří letos hrajou v NHL. A nemyslím si, že by se na to mělo nějak pohlížet. Možná kdyby byl stejně dobrý nováček o 4 roky mladší než Kaprizov, tak by tam možná vyhrál. Ale teď si myslím, že je úplně zaslouženě. Kaprizov je v té debatě o Calder Trophy. Hra skvělá. Ofenzivně. Tam, kde na úrovni, ktoré prestal v Rusku, potom ešte pozdvihol svoj úroveň na ďalšie, na NHL a fakt dominantný hráč. Videl som pár zápasov Minnesota a na tom ľade letel v každom striedaní, čiže podľa za mňa skorý favorit na Calder Trophy. A je ďalší Rus, ktorý si nováčik, ktorý má potenciál získať Calderovú trofy, si vytiahol aj Montreal. A konkrétne ide o obrancu. Alexander Romanov. Našiel Montreal nového Markova? Alebo ako by ste možno aj charakterizovali tú danú hru mladého Rusa, ktorý už má aj dve plné sezóny v drese CSKA odohraté, takže taktiež nie je to úplne nováčik medzi mužmi, ale už má aj niečo medzi tými mužmi odohraté, takže pôjde skôr cestou viac toho Kaprizova, že už bude viac oťukanejší v tejto sezóne a pôjde vyššie, ako by ste vycharakterizovali jeho hru a jeho šance. Bo? Poď, Kubo, teraz ty. Romanov je skvělý úplne všude. A to, že zase je nováček, tak je prostě dominantní ve všech aspektech hry. To vlastně dokazuje to, že byl dvakrát nejlepší obránce na juniorských šampionátech v řadě. Má i nějaký nedostatky ve fyzických hře. Neřekl bych, že je tam úplně bezchybný. Je hodně silný, nebojí se hrát do těla, ale pořád je tam trochu vidět, že je mu 21. Myslím, že je mu 21. Na druhou stranu i to, jak tvoří ofenzivně, vlastně po stránce ofenzívy je to nejlepší obránce Montrealu. Já říkám bodově, ale myslím nějakého přínosu při hře 5-5. A i to, že nedostává příliš gólu, je skvělý. Já myslím si, že on a Ty Smith se poperou o toho pozici nejlepšího obránce nováčku. Jo, souhlasím. A pred chvíľačkou myslím, že Kuba spomínal Quintona Byfielda, ktorý je po Lafrenierovi dvojka posledného draftu. A toho si LA Kings zatiaľ nevytiahli do prvého týmu. Čím to podľa vás je? Myslíte si, že LA sami zhodnotili, že ešte nie je pripravené na ten mužský hokej a dávajú mu čas? Alebo si ho ešte možno v priebehu sezóny vytiahnu späť do prvého týmu? Podľa mňa LA si uvedomilo, že bude lepšie pre neho, ak si odohrá jednu sezónu v AHL, respektíve OHL, ak sa OHL vráti. V podstate nech ešte viac vyvinie svoju fyzickú stránku, keďže už teraz je dosť veľký a fyzicky znatný, ale nech to skompletizovať, niekto dostať do nejakého štádia, kde je konzistentne fyzicky na mantinely, ofenzívne a proste to by mala urobiť aj Otáva s tým slom, keďže jemu sa tiež tak veľmi nedarí. Ale podľa mňa správne rozhodnutie od LA ohľadom Quintona Byfielda, že si ho nechajú dole na jeden rok, potom ho vyťahnú. Ono nie je dôležité, tá prestíž, že ho hral hneď po drafte.
NHL, ale skôr o to, že čo dostane tým za 2, 3, 4 roky. A oni si to uvedomili a sa mi to páči. Mu to len pomôže. Je ešte nejaké potenciálne meno pre vás pre zisk Calderovej trofeje? Samozrejme, bol tu spomínaný ten tým Štucle, ktorý je ale tak na rozhranie asi teraz z toho prvého týmu a presunú späť. Ďalej je tam aj priamo v Otáve Josh Norris, ktorý hrá vynikajúco, Ty Smith a tak ďalej. Je ešte pre vás niekto, ktorého meno by ste vedeli vypichnúť, že na to, ktorá čas sa zamerajte, toto môže byť potenciálne veľká hviezda už v tejto sezóne? Ja som tak mal jedno meno pred sezónou. No, Kubo, hovor. No, klidne, mluv. Ja som mal jedno meno pred sezónou a to je Nick Robertson, ale bohužiaľ sa zranil koleno, čiže bude mesiac mimo v Toronte, čiže on asi už veľmi ťažko. Čiže nie sú tam žiadne mená, ktoré by mali byť nejaké prekvapujúce. Neviem, či Kubo má niekoho. Prekvapujúci asi ne, už sme zmínili Kaperzova, Smitha, bodové sa ďaží docela Hoglanderovi, neviem, jak zůstane ve Vancouveru mu tady ta role. V Otáve prakticky každý, kde je nováček, tak má nějakou šanci, protože jeho role v týmu je tak velká, že by v jiném týmu určitě takhle ani se neškrt. Tím neříkám, Josh Norris se mám hodně rád, hraje velmi dobře. Myslím, že může být dobře jak ofenzivně, kde už to dokazuje, tak i defenzivně. Teoreticky by to mohl být Vítek Vaníček, pokud by se Samsonovi nějak nepovedlo se vrátit z COVID protokolu. I když je to samozřejmě hodně, hodně nepravděpodobný. Ale nevím, tady ty jména. Teoreticky by do toho, když sám zmínil svůj tým, tak a to udělám i já. Kdyby si Paul Morris uvědomil, že Ville Heinola byl v tom jednom zápasu, který odehrál nejlepší obránce Jets, a hrál by pravidelně, tak by to mohlo být podle mě on. Protože už to, co ukázal mistr Cita junioru, tak on ukázal i v NHL v prvním zápase, že ve svém obraném pásmu NHL nedělá takové dovednosti s pukem jako na mistrovství světa junioru, ovšem krátké přihrávky, jednoduché přihrávky snad neudělali jedinou chybu v tom prvním zápase, takže to je takový můj velký hot take, ale musel by být realizovaný hned v příštím zápase. To by musel hrát. No, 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 pri Morrisovi nesom jistý. No, právě říkám to, že by musel hrát hlavně už jako příštím týdnu by musel začít hrát pravidelně, aby měl prostě nějaký počet zápasů, aby vůbec byl považován do té nějaké špičky. Dobré, keď se tak pozerám do těch svojich poznámok, tak aj v tretej tretine sme vyčerpali všetky témy, tak sa teraz presuňme do predĺženia. No a keďže hokejový zápas má len 3 tretiny, tú poslednú časť sme museli logicky nazvať predĺženie. Ešte skôr, než prejdem k hlavnej téme, ktorou dnes sú novinky zo sveta scoutingu, chcel by som povedať takú vec, že dúfam, že keď sa o niekoľko týždňov či mesiacov obzrieme za týmto prvým podcastom, môžeme si môcť povedať, že bol najslabší. Myslím to tak, že sa chceme zlepšovať podcast od podcastu. A určite nie len našim výkonom, ale aj čo sa týka nejakých technických vecí a tak podobne, aby to malo vždy lepšiu a lepšiu úroveň. No a ako k tomu dôjsť? Vďaka nášmu Patreonu, ktorý sme si založili, k tomu môžete dopomôcť aj vy. Linky na Patreon nájdete všade možne, bude to na našom webe, na našej facebookovej stránke, na našej instagramovej stránke, ďalej v popise pri podcastoch, skrátka, kde sa bude dať, tam to dáme, čiže to určite nájdete. A v čom to spočíva, tak ide o to, že mesačne nás môžete, ak sa rozhodnete, podporiť vybranou čiastkou, dá sa tam vybrať od 2 do 30 eur, samozrejme podľa toho sú rôzne benefity. Napríklad pri tých 30 eurách už človek dostane tričko, bude môcť raz za mesiac si vyžiadať známy Q&A, dostane československý a celosvetový scouting report. Proste treba si pozrieť tie podrobnosti tam, všetko je tam rozpísané.
a my vopred ďakujeme za každé jedno darované euro a verím, že si nájdeme dosť fanúšikov na to, aby sme to mohli stále zlepšovať. No a teraz už poďme na zopár noviniek zo sveta mladých hráčov. Pôvodne mal tento overtime vyzerať trošku inač, mal ma trošku inú tému, ale keďže žijeme v dobe, ktorá je poznačená tou pandémiou a celkovo ochorením COVID-19, tak sa deje veľa vecí, ktoré by sa normálne nediali, čiže aj tie novinky sú obohatené oproti minulým rokom. Začneme reprezentáciami. Česká a slovenská reprezentácia do 18 rokov majú vo februári proti sebe odohrať 2 zápasy. No a ak sa teda samozrejme nič vzhľadom na súčasnú neistú situáciu nezmení, ako uvádza český twitterový profil Czech Prospects, tak v ich zostave bude aj mladá hviezda Stanislav Svožil či David Jiříček. No a v nominácii by mal byť aj Jakub Altrichter. Prečo ho spomínam? Lebo prednedávnom sa stal druhým najmladším českým hráčom v histórii druhej najvyššej švédskej súťaže. Samozrejme myslíme mužskú súťaž. Mladším ako on bol len David Pastrňák. Ale Altrichter sa po dvoch zápasoch v tejto lige vrátil do Česka, do Chance ligy, kde oblieka dres Šumperku. Zámorská Western Hockey League by mala odštartovať 26. februára. Pôsobia tu viacerí Česi a Slováci, spomeňme Šimona Kubička či Marka Stachu. Keď hovoríme o Kubičkovi, tak ten nedávno prestúpil z Seattle Thunderbirds do Edmonton Oil Kings. Z veľkých kanadských juniorských líg zatiaľ beží len tá kebecká, teda QMJHL, kde je v akcii trio Slovákov, Miklucha, Kašlik a Hlavaj, no a duo Čechov, Adam Raška a Jan Bednář. NHL Central Scouting nedávno vydali svoje rebríčky, kde poukázali na to, ktorých hráčov treba sledovať smerom k draftu 2021. A z Čechov sú to v prvom rade samozrejme Stanislav Svozil, ktorý má šancu byť draftovaný v prvom kole. Na druhé a tretie kolo predpovedajú Adama Miechuru, no a na zvyšné kola, teda medzi kandidátov na 4., 5., 6. kolo, patria títo hráči. Ondřej Baláš, Jakub Brabenec, Pavel Čajan, Marek Chvátal, Patrik Fajmon, Oskar Haas, Patrik Hamrla, Michal Klimo, Jakub Kos, Vladimír Kremláček, Jan Krupička, Tomáš Machu, Nik Malík, Petr Moravec, Martin Ryšavý, Jakub Šedivý, Dávid Špaček, Tomáš Suchánek a Jiří Ticháček. Svoje zastúpenie tu mali aj Slováci, hoci nie až v tak hojnom počte. Najväčšie prekvapenie je, že tam nebol spomenutý Oleksii Miklucha. No a všetkých spomínaných Slovákov, ktorí sú dokopy 4, nájdeme v skupine C, teda radia ich medzi kandidátov na výber v 4. až 6. kole. Ich menoslovie Robert Bačo, Šimon Bečár, Šimon Groch a Maroš Jedlička. Čo sa týka Švédska, tak tam prerušili juniorskú sezónu úplne, čo vyústilo v odchody Čechov a Slovákov. Z 20-ky odišli Michal Mrázik do Bratislavy Capitals, kde mimochodom dá sa povedať, že svojím spôsobom nahradil Maxa Čajkoviča, ktorý odišiel na kemp AHL. Z Čechov Ondřej Volráb sa usadil v Šumperku a Marek Brada posilnil Litoměřice. Z lig do 18 rokov prestúpil v rámci Škandinávie obranca Pavol Funtek, Slovák, a jeho cesta viedla do Fínska. No a najzaujímavejší z tých mien určite je Dalibor Dvorský, ktorý sa vlastne vrátil na Slovensko a v drese Banskej Bystrice hrá na svoj vek úctyhodne. Dokonca sa stal najmladším strelcom histórie slovenskej ligy vo veku 15 rokov, 7 mesiacov a 18 dní, čím prekonal rekord legendárneho Mariana Gáboríka. No a na záver, aby sme nevynechali NHL, tak sa z českých a slovenských nováčikov jasne najviac darí Vítkovi Vaničkovi. Brankár Washington Capitals sa dokonca stal hviezdou medzi nováčikmi mesiaca január. A z Čechov nováčikov ustihli nastúpiť Jakub Zbožil, ktorý hral 9 zápasov a má v nich 2 body, a takisto Martin Kaut, ktorý však nastúpil len na jeden duel. Zo Slovákov sa ešte zatiaľ neobjavil nikto. Márne zatiaľ čakáme na štart Martina Fehervariho, ktorý je na taxisquad Washington Capitals a zatiaľ teda neodštartoval svoju sezónu, čiže zatiaľ žiaden nováčikovský zápis zo strany Slovenska. No a to bolo z prvej epizódy podcastu Young Guns všetko. Skôr než to ukončím, by som vám ešte raz dal veľmi rád do pozornosti Patreon, kde podporíte nielen podcast Young Guns, ale aj celý blog Oh My Hockey. Budeme radi za každý like, za každý odber, nech už nás počúvate na ktorejkoľvek platforme. No a
Veríme, že si nás hľadíte aj na budúce. Dovtedy, dovidenia, do počutia.